Peter, Pavol, pristúpte bližšie. Chcem sa s vami porozprávať. Možno posledný raz. Nezostáva mi už veľa zo života, no odchádzam zmierený a pokojný. Verím, že som vždy konal tak, ako mi kázali zásady a čest nášho rodu. Nikdy na ne nezabúdajte. Zastávajte za každých okolností dobro, spravodlivosť a pravdu. Pomáhajte slabým a nešťastným. Nezanechávam vám toho veľa. Viem. Dom je váš aj so všetkým, čo k nemu patrí. V tomto mešci sú všetky peniaze, ktoré som pre vás našetril. Rozvážne s nimi gazdujte. Tento meč sa dedí v našom rode od nepamäti. Z otca na syna. Pripomína nám našu prvoradú povinnosť. Čítaj, Peter. Čítaj, Pavol. Za dobro, spravodlivosť a pravdu. Za dobro, spravodlivosť a pravdu. Chráňte ho. Je to... Synovia moji drahí, narodili ste sa v ten istý deň a v tú istú hodinu. Nikdy sme vám neprezradili, kto z vás prvý uzrel svetlo sveta, aby vo vás nikdy nevskrsla myšlienka, že jeden môže mať väčšie právo ako druhý. Statočne si plňte svoje povinnosti. Spoločne sa starajte o svoju matku. Bola mi vždy milujúcou a dobrou ženou. Drahá moja, jediná. Slniečko moje, vstávaj, ráno. Kde je? Princezna ušla. Už zasa. Čo je tu na smiech? Tu som.
Veronka, čo to stváraš? Kde si bola v nočnej košeli a bosá? Mňa raz porazí. Poď sa obliecť. Ale pestúnka, no, nikto ma nevidel. Ani predstaviť si nevieš, ako krásne je za ranky na lúkach. Tiež by si sa mohla prebehnúť. Mám hlad ako vlk. Otecko už raňajkoval? Pán král má dôležité zasadanie najvyššej kráľovskej rady. Na mňa nemá nikdy čas. No čom sa stále radia? Významné štátnické záležitosti. Same nudné veci, Veronka. Radcovia moji, žiadal som vás, aby ste nikomu ani slovkom neprezradili, čo tu počujete. Zaviazali sme sa prísahu, vaše veličenstvo. Ľudia si však všeličo rozprávajú. Ak je na ich rečiach čo len bylka pravdy, dlho ju neutajíme. Preto som poslal rytiera Olivera na južnú hranicu nášho kráľovstva, aby sa presvedčil, koľko pravdy je na tých znepokojujúcich chýroch. Vrav, rytier. Chýry sú žiaľ pravdivé. Na úpeti južných hôr sa usadil drak. Je strašný. Hovorí ľudskou rečou a jeho hlas vychádza z troch hlav. Prvá sa volá bieda, druhá hlad a tretia utrpenie. A ľudia, obyvatelia južných hôr. V náhlivosti zachraňujú najpotrebnejší majetok a utekajú pred drakom. Treba sa okamžite postarať o utečencov. Poskytnúť im všetku pomoc. A proti drakovi pošleme silný oddiel vojska. Pod tvojim velením, rytier Oliver. Ešte čo si, vaše veličenstvo? Drak vám posiela svoje podmienky. Podmienky? Ten netvor si kladie podmienky? Bez meškania udrieť všetkými silami na draka! Oddychni si, Peter. Slnko zapadlo, koniec roboty. Narúbem vám ešte dreva, aby ste mali na zajtra. Ráno pôjdem poorať pole. Skôr políčko nám Pavol nechal. Ba dávno sa tu už neukázal. Asi už nemáme nič, čo by sa mu páčilo. Krivdíte mu, mama. Má veľa roboty. Vie sa v svete obracať lepšie ako ja. A povráva sa, že zmnohonásobil otcovský majetok. Ktorý by popráve patril aj tebe. Ale mama. Nezastávaj sa ho, Peter. Viem, aký je tvoj brat. Nie je súci ísť otcovou cestou. Ani ja. Otec vždy vravieval, že za dobro, spravodlivosť a pravdu sa treba vedieť aj byť. A ty, môj statočný synček, sa iba prizeráš ako tvoj brat. To ťa trápi však. Peniaze som rozdelil rovným dielom. Ukáž, daj sa, daj. Moje zlaté. V každom meste je 300 zlatých dukátov. Môže si ich prerátať, Rinaldo. Toľko rátať ma nenaučili, ale čo tu vidím a hmatám, tak to mi náramne vyhovuje. Zlato. Len či ho toľko, koľko má byť. Čo tým chceš povedať? Ja? To bol iba žart. Ak žart, tak už som sa zasmial na lepšom. Ale ak si to myslel vážne, tak si dávaj pozor na jazyk. Dohodli sme sa jasne.
Tu sa korisť nedelí. Platím vás za to kráľovsky. Ak sa vám nepáči, môžete znovu zbíjať na vlastnú pesť. Ako voľakedy. Ešte čo? Náčelničko, veď pod vaším komandom sme sa dostali na rytierskú úroveň. To. O takých vozoch naložených pokladmi sa nám voľakedy ani nesnívalo. Len by som rád vedieť, či ste zo zvedavosti, pane, čo bolo na tom včerajšom. Viete, človeka zaujíma, akú prácu urobil. Ticho buď. Už sme sa raz dohodli, že do tovaru vás nič. Jasné, náčelničko, jasné. Kadejaké zlaté čačky, mačky, ligotavé kamene, fajnový tovar, veď to nie je nič pre nás. No čo by sme s tým robili však? To má cenu iba v rukách takého pána, ako ste vy. Môže to predávať? Čachrovať s tým a vôbec? Keby ste sa vy o niečo také pokúsili, odvisli by ste na prvej šibenici. To. No. Ty, daj to sem. No, pusti to. No, ja nič, no. Pozrel som sa, či máš tiež také utešené dukátiky. Čaká nás robota. Z juhu sa sem valia utečenci. A poda, ktorí spomedzi nich majú všeličo, čo by nás mohlo zaujímať. S vami aj do pekla, náčelník. A pred kým utekajú? Pred jednou trojhlavou beštiou. Látky, odváb a indické korenie predáš. Z ostatných cenností, ktoré som získal, vyhotoví zoznam. Uložíme ich do truhlíc. Tu máš, za tvoju námahu. Ďakujem, pane. Budem sa aj naďalej usilovať. Tu je 600 zlatých dukátov. Nakúpiš za ne múku toľko, koľko zoženieš. Správne, pane. Utečencov pribúda. A s nimi. Aj hlad. Onedlho sa cena potravín 10-násobne zvýši. A povráva sa, že drak sa nezastaví. Príde až sem. Ľudia toho natárajú. Ale pre každý prípad v tichosti priprav, čo naložíme na vozy a čo uložíme hlboko v pivniciach. Do tých čias nás však čakajú ešte zlaté časy. Ak by som smel poradiť. Dobro. V ťažkých časoch môžu nastať všelijaké nepokoje. Ľud sa môže búriť. Bolo by dobre zapchať ústa tým, ktorí žijú na vašom panstve. Stále ešte spomínajú. Koho? Vášho nebohého otca. Tej zberbe sa nepáči, že nie som taký meký, ako bol on. Že na nich vymáham svoje práva. Netreba si všímať to, čo vravia. Ale myslím si, že by nebolo od veci, keby... No pokračuj, čo by nebolo od veci? Keby ste vlastnili rodinný poklad. Dôkaz o tom, že jediným a právoplatným dedičom ste vy. Meč. Ten starý rodinný meč. Idem si poň. Prepáč. Ale nie, nespal som. Iba trochu oddychoval. Dáš sa mi napiť? S radosťou. Ďakujem. Prečo si ma tak obzeráš? Nikdy som ťa tu nevidel. Vyzeráš ako víla. Keby som bola víla, neboleli by ma nohy. Môžem si tu pri tebe trocha oddychnúť? Pravda, že sadni si na toto. Ďakujem. Vieš, trocha som ustala. Zatúlala som sa dnes priďaleko. Za všou idem pestúnke, najmä keď je vonku tak krásne. Ty máš pestúnku? No, je to taká dobrá duša. Ale nevie pochopiť, že som už dospelá. Nemala by si sa sama túlať. Takýchto... nepokojných časoch? Prosím ťa, aké nepokojné časy? Všade je tak ticho.
počuť iba vtáčikov, ako spievajú stromom na dobré ráno. A dve veveričky som cestou stretla, vôbec sa ma nebáli. Ale tu na okolí šarapatí zbojnícka banda. A kraj je plný utečencov. Môžu byť medzi nimi kadejaky. Ty ma chceš postrašiť ako pestúnka. Počkaj, akí utečenci? Skadiaľ? No predsa z južných lesov. Vyčíňa tam drak. Aký drak? Čo to vravíš? Vary si o ňom ešte nepočula. Prirodzene, že som o ňom počula. Iba si myslím, že nemožno veriť všetkému. Sprvu som tomu tiež neveril. Ale potom som sa rozprával s utečencami. Ušli iba s tým, čo narýchlo pochytili. Drak im svojim horúcim dychom spálil všetko, čo mu prišlo do cesty. Ich domy, polia, lúky. Všetko. Myslíš, že sa dostane až k nám? Neboj sa. Kráľové vojsko už vytiahlo do boja s drakom. Tak kráľ o tom vie? No pravda, že? Veď kráľ sa vždy všetko dozvie prvý. A toto je vraj kvôli nemu. Ako to kvôli nemu? No, drak od kráľa niečo požaduje. Hm? A zúri vraj preto, že mu to kráľ nechce dať. A čo požaduje od kráľa? To neviem. Ale nech je to čokoľvek, kráľová strata by istotne nebola taká veľká, ako je bieda ľudí, ktorých drak načisto ožobráčil. Istotne urobí všetko, aby draka zničil. Má nadovšetko rád svoj ľud a je dobrý. Áno. Je to dobrý kráľ, ale... No vidíš, predo mnou sa o tom ani len slovkom nezmienil. Vôbec nič mi nepovedal o drakovi. Ty sa rozprávaš s kráľom? Je to môj otecko. Takže ty si princezná? Prosím ťa. Ďakujem, že si mi to povedal. Aké hlúpe, že takú vec predo mnou zatajovali. No, ja si myslím, že kráľovská dcéra by tiež mala vedieť, čo trápi ľud. Sľubujem ti, že urobím všetko. Všetko, čo budem môcť. Veríš mi? Verím. A ty sa na mňa nehneváš? Hnevať sa? Na teba? Naopak, nikdy ti to nezabudnem. Som vďačná, že si mi otvoril oči a... Ani ja nikdy nezabudnem. Ale mala by som ísť, aby sa o mňa nestrachovali. Hádam by si mala. Aby si na mňa myslel. Budem ho mať stále pri sebe. Nesmie mi nikdy uvednúť. Dobrý večer, mama. Vítaj. Tak dávno som ťa nevidela. Prepáčte. Viem, dlho som tu nebol. Keď ste sa rozhodli odísť a žiť s Petrom v tejto chalupe, u mňa by bolo dosť miesta. A určite by som sa o vás lepšie postaral ako on. Chýbate mi, mama. Nehovorme viacej o tom. Aspoň pozrieť by ste sa mohli.
ako som zveladil otcovský majetok. Možno by ste boli hrdá na svojho syna. Som hrdá na svojho syna. Vítaj, Paľo. Pozdravujem ťa, brat môj. Prosím ťa, ako to vyzeráš? Ako v robote? Oral som. Oral? Na to sú predsa paholci. Ale, aký vzácny kvet. To ti podarovala táka sedliacka krásavica? Prečo sa povaluješ na zemi? Ustal po robote. Nuž oddychuje. Líha tu aj v noci. Pretože na jedinej posteli, ktorú máme, spávam ja. A môj brat na zemi. Pri horúcom popole. Popolvár. Mama, nikdy vám ani na úm neprišlo, že váš život je nedôstojný? Že mi robíte hanbu? Vykonávate hrubé práce. Chodíte v obyčajných handrách. A teraz sa dokonca dozvedám, že máte iba jedinú posteľ. Aleba. A Vary si zabudol, že otcova i Petrova posteľ dostali v našom starom dome, keď si bratovú čiastku od neho... odkúpil. Veril som, že sa za moje peniaze dôstojne zariadíte a budete žiť primerane vášmu stavu. Lenže vy bývate v obyčajnej sedliackej chalupe a nemáte vôbec nič. Úroda nebola dobrá. Ťažko sa žije. Aj ľuďom v dedine bolo treba pomôcť. A navyše prichádzajú utečenci z krajov, ktoré napadol drak. Nebojte sa, mama. Máte ešte mňa. Pomôžem vám. Máme, čo potrebujeme. Nič od teba nechcem. No, dobre. Ak ste taká hrdá, odkúpim od vás ešte niečo. Nemáme nič, čo by sme ti predali. Ale máte. Takú starú haraburdu. Vám je na nič. A mne sa zíde. Na stenu do slávnostnej komnaty. Tam aj patrí. Predajte mi tento meč. Je to Petrov meč. Opováž sa nám siahnuť. To nie je haraburda, ani ozdoba na stenu. Je to pamiatka na nášho otca. A nedám ti ho ani za všetky tvoje špinavé peniaze. Pozrime, popolvár. Tak môj majetok je ti špinavý. Praví z teba závisť. Nikdy som ti nič nezávidel. Čušal som, keď si sa zmocnil našich peňazí. Keď si matku aj mňa obralo všetko, čo bolo našim spoločným majetkom. Mlčal som, keď si sa stal boháčom. Z biedy svojich želiarov, z utrpenia dlžníkov a kto vie z čoho ešte. Ale teraz mlčať nebudem. Sám si si vybral mešec. Meč je teda môj. Počuješ, je môj. A budem ho potrebovať. Ty si sa úplne zbláznil. Na čo budeš potrebovať meč? Popolvár. Peter má pravdu. Meč patrí tomu synovi, ktorý chráni česť rodu. Tak to chcel otec. Nož ako chcete. Žite si tu so svojím statočným a čestným popolvárom, ktorý bude večne iba hrdlačiť, aby vás horko ťažko uživil. Ale varujem vás. Prídu ešte aj horšie časy, aby ste ma neprišli prosiť. Nikdy. Počuješ, nikdy. Nikdy.
všetkým, ktorým nepriateľ zvaný drak zničil majetky, sa dáva na známosť, že náš najjasnejší kráľ otvoril svoje zásobárne. Každý, kto nemá chlieb a múku, nech sa dostaví na nádvorie kráľovského zámku, kde mu vydajú potraviny pre celú rodinu. Ďalej oznamuje náš panovník všetkému svojmu ľudu, že slúbil pol kráľovstva tomu, kto zabije draka. Pol kráľovstva! Pol kráľovstva! Pol kráľovstva! Choď už konečne od toho okna. Veronka, to nie je pohľad pre tvoje očka. To je strašné. Veď tých úbožiakov neubúda. Od rána sa ich sem valia celé zástupy. Každý chce zadarmo chlieba múku. Ale pestúnka, vieš dobre, že títo bedári prišli o všetko. A potom, keď už v našich sýpkach nebude nič, z čoho budú žiť? Dovtedy bude nová úroda. A s drakom bude navždy amen. Vravela som ti. To nie sú starosti pre tvoju hlavičku. Ale sú to moje starosti. Som kráľovská dcera a musím vedieť, čo sa deje. Podnes by ste mi boli zatajovali, že našu krajinu prepadol ten netvor, keby som sa to nebola dozvedela od iných. Rada by som vedieť, kto ti nahovoril také strašné veci. Mohol by sa hanbiť. A čo si počula o vojsku, ktoré vyslal otec bojovať s drakom? Tvoje raňajky, Veronka, od rána ich nosíme za tebou. Jed už konečne. Nemôžem jesť. Nechápeš to? Čo sa stalo s vojskom? Neviem. Odpoveď. Vera Bože, neviem. A vy ste údatne bojujú a čo skoro sa dozvieme, že... Neklam. Matúš, ani ty nič nevieš? Hovor, prikazujem ti to. Vojsko v boji s drakom podľahlo. Poda, ktorí sa rozutekali a... Poda, ktorí... Matúš! Netáraj. Upokoj sa. Nebude to až také strašné, Veronka. Ďakujem ti, Matúš. Môžeš ísť. Či sa skutočne nájde nik, kto by toho netvora zničil. Vyššiu odmenu ako pol kráľovstva už slúbiť nemožno. Vaše veličenstvo malo s polovicou kráľovstva slúbiť aj ruku svojej céry. Tak to je ohrozená jednota našej ríše. Nebudem predávať svoju céru. Nemôžem ju slúbiť človeku, ktorého nepoznám. Naše úvahy sú zbytočné. Niet v silách človeka postaviť sa tomuto netvorovi na odpor. Keby nám vaše veličenstvo prezradilo, čo bolo v tom liste,
Keby sme poznali drakové podmienky, možno by sme spoločne našli východisko. Nie. To vám nemôžem povedať. Ale mne áno. Odpusť, otecko, ale musím vedieť, čo sa píše v tom liste. Veronka, dcera moja. Otecko, prosím. Drak chce princeznu za ženu. Vyhráža sa, že ak ju nedostane, zničí celé kráľovstvo. Odmietol som jeho bezočivú žiadosť. A on začal plniť svoju hrozbu. A keby ma dostal za ženu, potom by nechal naše kráľovstvo na pokoji? Potom by sa vraj bez meškania vrátil aj s vami, princezná, do svojho kráľovstva, skál a jaskýň. A už by sa nikdy neukázal. Veronka, dieťa moje, pošlem celé naše vojsko. Vzdám sa koruny. Darujem kráľovstvo tomu, kto sa pokúsi... Nie, otecko. Odkážte drakovi, že sa za ňoho vydám. Meč, čo sa robí? Peter, neváhaj. Je najvyšší čas. Za dobro, spravodlivosť a pravdu. V rukách človeka s osmelým srdcom a čistou dušou mám zázračnú moc. Beda však tomu, kto sa ma raz dotkne so zlým úmyslom. Našiel som ju. Konečne. V pivnici. Áno, je to ona. Naša stará rodinná kronika. Píše sa tam o meči? Áno. Tu. Do čerta. Tak predsa je to pravda. Nesmiem stratiť ani minútu. Ach, ja nešťastná, že som sa musela dožiť dnešného dňa. Sme na mieste? Áno, tu v tejto jaskyni. Budeme vás brániť do posledného dychu, princezná. Odejte, nechajte ma samotnú. Nie, zostaneme tu s tebou všetci. Ako by sme ťa mohli nechať tu, kvietok náš ľúbezný. Čo to bolo? Ojo, počujete? Ten strašný hlas? Spon, pestunka moja. Princezná. Len choďte, zachráňte sa aj vy.
krása. Čo je to? To? No? To je drak. Na kúsok od nás. Potratili ste rozum, na čo tu čakáme? Chcem vystriehnuť, čo má v úmysle môj vydarený braček. Nepovedali ste nám, že ide o draka. Ak sa vám tu chce čupieť, kým sa objaví tá beštia, je to vaša vec, ale bez mňa. Počkaj! Hej! Pačeličko, zohýrie vás! Zbabelci, darebáci! To si ty? Odiď rýchlo. Až keď zabijem draka. Nie, nepúšťaj sa s ním do boja. Si sám a drak je strašný. Prosím, bojím sa o teba. Nikto ho nedokázal premôcť. Ja s mojím mečom sa pokúsim. Akože práve ty. Toľký odvážny rytieri sa zľakli a toľký poutekali. Niekto sa mu musí postaviť na odpor. Dokedy bude ničiť naše polia, lúky, domy, záhrady? No dokedy majú ľudia trpieť? Kým ma nedostane za ženu. Teba za ženu? Tak to nie. Teba nikdy nesmie dostať za ženu, veď ty si mi drahšia ako život. Ah. Mám tvoj kvet. A nevedne, vidíš? No tak... Teraz sa na mňa usmej. Prosím. Pre šťastie. Zíva. Postaram sa, aby sa nenudil. Prosím ťa, nie. Skrý sa za skalu. Hej, poď von, dračisko. Vyzývam ťa na súboj. Neďakuj. Proti štvrtej hlave draka ani ja nič nezmôžem. Proti akej štvrtej hlave? Nerozumiem. Žiješ, ty žiješ. Žiješ. Ty žiješ, aká som šťastná. Si voľná. Ďakujem ti. Ďakujem za seba, za všetkých. Si ranený.
No a to nič. Drak ťa popálil tu, aj tu. Poď rýchlo, na zámku sa o teba postarajú tí najlepší lekári. Nie, nehnevaj sa, ale v takýchto handrách sa pred kráľa nemôžem postaviť. Čo tam po šatách? Zabudol si na odmenu? Na odmenu? Pol kráľovstva za zabitie draka. To mi ani na úm neprišlo. A na čo by mi bolo pol kráľovstva? Ako to na čo? Ty by si nechcel žiť na zámku s oteckom a spolu s ním vládnuť? Ja by som bola veľmi šťastná, keby si dostal pol kráľovstva a... To znamená, že... Veronka, ty by si sa chcela stať mojou ženou? To je moja odpoveď. Ani neviem, ako sa voláš. Predstav si, môj brat ma prezýva Popolvár. A teraz tak naozaj vyzerám. Vyzeráš, ale na tom vôbec nezáleží. Ani na tom, či prídeš do zámku v handrách, či v zlate. Prídem, Veronka. Ale najprv musím ísť za mamkou. Istotne sa o mňa strachuje. Zoženiem nejaké lepšie šaty a prídem. Počkáš ma dovtedy. Čakala by som na teba hoci aj celý život, ale radšej sa poponáhľaj. Budem sa ponáhľať. Dajte pozor na mecu v ňom čari. Počkajte, kým ho neodloží. Potom ho hravo premôžete. Je doráňaný a vy ste traja. Máme ho. Opovaž sa. Veď je to môj brat. Jasné, náčelničko. Fajnové, čisté ručičky, pravda? Tak ako? Iba odpratať? Tak, ako sme sa dohodli. Aha. No poďme. Prišiel, už je tu taký skvostný koč. Veď je to vznešený šľachtic alebo princ. A ty si vravila chudobný roľník. Verunka, je to on? Poznala si ho? On. Neviem, kde nabral všetku tú parádu, ale spoznala by som ho medzi tisícimi. Neoblečíš si radšej iné šaty. Tie zlatom predkávané. Ja neviem, prečo chcela práve tieto. Prosím ťa, daj jej pokoj. Čo teraz na tom záleží? Vítaj. Konečne si prišiel. Klaniam sa ti, moja očarujúca princezná. Tu sú dôkazy, že som premohol draka. Meč, ktorým som mu odsekol hlavy, biedu, hlad a utrpenie a jazyky z jeho troch ohnivých papú. Na čo dôkazy? Či by som ťa bez nich nespoznala? Ty áno, drahá, ale nechcem, aby o mne niekto pochyboval. Ďakujem ti za záchranu mojej dcéry a všetkého nášho ľudu. Tu je ruka princeznej. Viem, že si to obaja želáte a ja ti ju s radosťou dávam. Rúžička naša utešená. Nevestička spadila. Počkajte, nevláze. Kde sa do čerta tak ponáhľame? S dukátikmi do bezpečia, somár. Necítiš, že nám tu o chvíľu bude horúco? Videl si náčelník, ako sa vyparádil. Začína hrať privysokú hru. Kráľovskú, pri tej nás veru nepotrebuje. A keď nás nepotrebuje, tak čo? Môže všeličo zaonačiť. Toto to. Čo je to? Čo? Pozor! Čo to je? Na čo je mi sláva, na čo pol kráľovstva,
Najväčším blahom je držať tvoju rúčku. Nevrav takto. Veď tam pri jaskyni sme si všetko povedali. Áno, tam pri jaskyni sme sa zasľúbili jeden druhému. Nikdy nezabudnem, ako si mi vravela, že by si bola šťastná, keby som dostal pol kráľovstva. A že ti nezáleží na tom, či prídem zlate a či... A kde si tak rýchlo nadobudol všetku tú nádheru? Šaty, koňa, koďa, sluhov? Pochádzam zo vznešeného rytierského rodu. A mám majetok, za ktorý sa mi netreba hanbiť ani pred kráľom. Meč, ktorým som zabil draka, je dedičstvo po otcovi. Náš rodinný poklad. Prečo si ma klamal? Chcel si ma skúšať? To bolo z lásky k tebe, drahá. A nehovorme už o tom. Chcem o tom hovoriť. Keď sme sa prvý raz stretli. A to bolo... Bol si tiež chudobne oblečený. Pracoval si na poli. Rád zveľaďujem vlastnými rukami svoju zem. A keď nás náhoda zviedla, predstieral som, že som chudobný. Tak mi to už prosím ťa nezazlievaj. Spomínaš si, ako si sa ma pýtala na meno? Smiali sme sa hlúpej prezývke Popolvár. A napokon som ti meno ani nepovedal. Teraz už viem, že sa voláš Pavol. Kde máš kvietok, Pavol? Kvietok? Á, ten bol asi kvietok. Už zvedol. Zvedol? Nuž, kvietky zvyknú vednúť, drahá. Poďme do siene k ostatným. Chcem... Žiada sa mi obzrieť si meč. Ako si želáš. Baronka moja, porozprávali ste sa. Áno, otecko. Chcela by som Pavla ešte o niečo poprosiť. Splním princeznej každé želanie. Tak vezmi do ruky meč. Iba to? Odpusť, princezná moja. Nevládzem. Som vysilený po boji s drakom. Ale popáleniny sa ti veľmi rýchlo zahojili. Od mamky najhojivej masti. Aj odvar z byliniek priložila. Vidíš, pomohlo. Áno. Je to meč môjho milého. Otecko. Tento človek nie je môj záchranca. Verona, veď si ho hneď spoznala. Prečo zrazu pochybuješ? Zrazu! Ja... Neviem ti to vysvetliť. Slniečko moje, je to on, iba krajší a vznešenejší. Dovolte, vaša jasnosť. Zazrel som ho iba z diaľky, tam pri jaskyni. Mal síce plátenú košeľu a na nohách krpce, ale dal by som ruku do ohňa, že je to on. Mali ste azda oči na petách. Spamätaj sa, princezná moja. Veď si ma poboskala, nespomínaš si? Teba som nikdy nepoboskala. Otecko, uver mi. Meč je pravý, priniesol aj tie odporné jazyky. Na nerozoznanie sa na neho ponáša, ale nie je to on. Možno si to princezná rozmyslela. A teraz ľutuje, že sa mi slúbila. Baronka, čakám na vysvetlenie. Pestunka, čo mám robiť? Viem, že to nie je on. Dieťatko, málo si spala, teraz sa ti bude čo marí. Si skutočne ustatá, dcérka moja. Veľa si toho prekonala. Choď si oddychnúť a zajtra budeš na všetko hľadieť inými očami.
Dobrý deň. Aj tebe, dievča. Prosím vás, hľadám istého mladenca. Brat ho prezýva Popolvar, mal by bývať niekde tu. Nepoznáte ho? Popolvar, vraví ona? O takom som veru nepočula. Prečo si taká smutná? Tebe sa ešte nenesla tá radosná novina? Zabili draka. Zabili. Prosím. Skapal drak, skapal drak. Tu niekde na blízku by mal bývať istý mladý človek. Brat ho prezýva Popolvar. Nepočuli ste o ňom? Už sa nikdy nevráti. Skapal drak. A prečo tu máš takú vážnu tvár? Drak skapal, načisto. To sa musí zapiť. Nie, ďakujem. Prosím vás, nepoznáte ho? Taká chutná dievka nevie sa radovať. No tak. Ale radujem sa, pravda, že sa radujem. Ale musím ho nájsť, je to veľmi dôležité, verte mi. Ušiel ti? No čo? Príde druhý. Malička, povedz, nepoznáš Ujka Popolvára? Ujka? Poď, dcérenka. Nikto ťa neobvinuje, pestúnka, upokoj sa. Nemôže byť ďaleko, už ju hľadajú. Nespoznajú ju. Obliekla si služky na šaty. Divá zver v lese, alebo zlí ľudia jej môžu ublížiť. Spýtaj sa, aké mala šaty. Nie, počkaj, čo robí Veronkín záchranca? Ten sa správa, ako keby sa nič nebolo stalo. Traja ho museli budiť, aby mu oznámili, že princeznička zmizla. Potom sa dal pokojne učesať, obliecť, výdatne sa na raňajkom a... Keď sa nevrátil po zápase s drakom, vedela som, že sa stalo voľačo strašné. Vravel mi, musím ísť za mamkou, istotne sa o mňa strachuje. Ale na druhý deň na zámku to už nebolo. Dobre si to vycítil. Bol to jeho brat. Ale kde je Peter? Bojím sa. Keby vládal, bol by tu alebo pri tebe. Nikdy by nedovolil, aby Pavoli šiel za tebe. Chránil pred bratom, čo mal najcennejšie. Tento meč. Je zvláštny. Má akúsi silu. Cítim, ako by ma chcel viesť. Peter! Peter! Thank you.
štvrtá hlava draka. Ako som len mohol. Milý môj blúzniš, spamätaj sa. Veronka, zachránila si mi život. Ďakujem ti. Drahý, kto ti ublížil? Čo sa stalo? Traja chlapi. Brali sa na mňa a premohli ma. Nikdy by ma neboli dostali, keby som mal v rukách svoj meč. Odložil som ho iba na chvíľu do trávy. Keď som si chcel v studničke vymyť rany. A poznal si ich? Nie. Tých troch nie. Ale keď ma vliekli sem, zazrel som svojho brata. Bolo to tak, ako som si myslela. Mamička. Ale možno som sa mýlil. Možno to nebol on. Nehovor tak. Viem, že to bol Pavol. Chcel ti vziať všetko. Meč, pol kráľovstva, aj Veronku. Nazdával som sa, že ty prvý pôjdeš hľadať moju dcéru. Už raz som ju vyrval z pazúrov draka. Znova vám ju privediem. Až také nebezpečenstvo jej už nehrozí. Nájdu ju aj bez tvojej pomoci. Oddýchni si, rytier. Rany, ktoré mi spôsobil drak, už necítim. Horšie je to s ranou v srdci. Chápem. Princezna sa k tebe nesprávala tak, ako si si zaslúžila. Áno, a to bolí. A naviac moja drahocenná rodinná pamiatka. Môj meč zmizol. To nie je možné. Ako sa mohol stratiť? Stratila sa princezna, stratil sa aj meč. Chceš teda naznačiť, že moja dcéra? To nie. Ako by mohla. Ale pochopil som trpkú pravdu. Nechce ma za muža. Očakávala ťa netrpezlivo. A s láskou. Čo sa potom medzi vami stalo? Nič. Celkom nič. Iba, že necíti ku mne lásku, iba vďačnosť. Nebudem preto naliehať, aby splnila svoj sľub. Ustúpim. Vzdávaš sa princeznej? S ťažkým srdcom. Ale čo mám robiť? Nútiť ju nechcem ani nebudem. A odmena? Pol kráľovstva. Draka som zabil. Sľúbil som pol kráľovstva. A slovo dodržím. Musíš mať však chvíľu strpenia. Darovaciu listinu som ešte nepodpísal. Podpíšem ju hneď, ako sa vráti moja dcéra. Obávam sa, vaše veličenstvo, že ma chcete pripraviť nielen o princeznu, ale aj o polovicu kráľovstva, dokonca o môj vlastný meč. Žiadam právo a spravodlivosť. Spravodlivosti sa ti dostane. Ako týmto tu. Len si ho lepšie obzrite. Je to skutočne on? On. Náš náčelník. Nikdy som tých lotrov nevidel. Ale, náčelníčko. Tak zasa sme všetci pokopeni. Ako sa opovažuješ urážať ma, trúľa? Tak to nás bil a nutil nás bíjať. Všetko nás hravo sám, dále mňa zo pár mizerných dukátov. Pozrite si ho, pivnica, čo tam naznášal. Dosť! Odveďte ich. S rytierom Pavlom sa porozprávam sám. A to čo? Poď! Vaše veličenstvo, hádam by ste neverili takýmto vyvrhelom. Ide o moju česť. O česť záchrancu vášho kráľovstva. Záchranca kráľovstva je tu. Veronka, dieťa moje. Otecko. Vidíš? Našla som ho.
Tak je to. Sú dvaja. Sú to moji synovia. Dvojičky. Peter a Pavol. Jeden hrdina a ten druhý lúpežný rytier a podvodník. Ešte horšie, otecko. Chcel zjať bratovi život. Nie, nie, to som nechcel. Bol by som ho vypustil z jaskyne, len čo by som sa bol oženil s princeznou a dostal pol kráľovstva. Prisahám. Uver mi, Peter. Ja som nikdy nikoho nezabil. Pán kráľ. Viem, že jeho previnenie je veľké. A nemožno ho ničím napraviť. Ale aj tak prosím o jeho život. Aj on je moje dieťa. Nech to rozsúdi ten, ktorému ublížil najviac. Budúci vládca nášho kráľovstva. Pán kráľ, ja? Je to môj brat. A ja netúžim po pomste. Ale myslím si, že by bolo spravodlivé, keby sa jeho majetok, ktorý získal tak podlým spôsobom, rozdelil medzi tých, ktorí jeho vinou strádajú. A on nech skúsi začať nový život. Aby nemohol už nikdy zneužívať svoju podobu, odíde za hranice nášho kráľovstva. Ďakujem ti, brat. Ďakujem. Mama, odpusť. Prosím. Vám som nikdy nechcel ublížiť. Chcel som s Bohom. Idem s tebou. Mama. Pavol ma teraz väčšmi potrebuje ako ty. Žiť šťastlivo s Veronkou, Peter môj drahý. Mamička, prosím vás. Nechaj ju, syn môj. Je to vzácna žena. Vychovala nám dobrého kráľa. Neviem, či budem dobrým kráľom. Nikdy som na to ani nepomyslel. Chcel som iba Veronku. Ale teraz by som sa rád naučil múdro vládnuť. Vynaložím všetky sily na zápas proti štvrtej hlave draka. Štvrtej hlave draka? To je ľudská podlosť. Zlo, ktoré pácha človek na človeku. V túžbe za mocou a majetkom. Už som to pochopil.